Čauky, ňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri tomto špeciálnom videu, kde si ukážeme a odpovieme na otázku, prečo ma nechce prihlásiť do turnaja, alebo prečo nemôžem hrať partie na lichess.com v nejakých turnajoch. Na túto otázku vám dám odpoveď. Aktuálne máme apríl 2021 na Lichess, ja hovorím to z toho dôvodu, že je dosť možné, že Lichess bude tieto pravidlá možno niekedy v budúcnosti upravovať. Každopádne aktuálne to tak funguje. Čo je dôležité, pretože tieto otázky mi od vás chodia veľmi, veľmi často. Najčastejšou chybou alebo dôvodom, prečo sa nemôžete prihlásiť do turnaja, je práve váš rating alebo elo. Pozor, nie je to, že by ste ho mali nízky, vysoký alebo neviem jaký, ale to, že máte pri ňom otázniček. A kde ten otázniček nájdete, kde nájdete vaše elo? Poďme sa na to spolu pozrieť. Keď ste prihlásení vo svojom Lichess konte, tak na pravej strane, tu, kde klikám ja, Michal V, máte svoje konto, kliknem na neho a tu mám, že profil. Hneď prvá záložka, profil, kliknem na ňu. No a teraz mi ukáže môj nejaký profil, kde mám vyplnené údaje. To nás nezaujíma, ale dôležité je práve stĺpec, kde sú rôzne typy ratingov. Ultra Bullet, Bullet, Blitz a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že je, tu vlastne vám to ukazuje, že koľko je, máte odohratých na akom tempe a podobne. Čo to znamená ešte v rýchlosti? Napríklad na tejto základnej obrazovke vidím, že keď hrám partie na 1 minútu, tak je to bullet, takisto 2 plus 1 je to bullet, ale keď už hrám 3 plus 0 je to blitz, keď hrám 10 plus 0 tak je to rapid, keď je to 30 plus 0 tak je to klasické tempo a tak ďalej. To znamená, že podľa toho, aký typ času mám, aký typ hry mám, tak podľa toho mi tu určuje to tempo. No, alebo teda to elo. Ale čo je teraz dôležité, mám tu otáznik. A čo s tým otáznikom? Toto je najčastejšia otázka. Kedysi dávnejšie, rok dozadu plus mínus, mal Lichess takú vec, že ak ste si klikli na svoj nejaký profil ratingový, napríklad tento klasikál, ja tu nemám odohratú vlastne ani jednu hru, to znamená, že mám elo 0 alebo žiadne, mám tam otáznik. No a tým pádom tu nemám nič a nemôžem sa nikde prihlásiť. Ale keď si napríklad kliknem na Rapid, tak zrazu mi tu teda vyhodí nejaké moje štatistiky, koľko som hral partii, aké mám elo a tak ďalej. Dávno, dávno v minulosti platilo to, že na to, aby vám ten otázniček, ako ja tu mám pri tom klasickom tempe alebo proste tomto štýle hry, aby vám zmizol, museli ste mať odhratých minimálne 10 hier, myslím, že to bolo ratingových hier. To sa však zmenilo a teraz nie je dôležité, či máte odhratých 10 hier alebo kľudne aj 20, 50 a podobne. Ale čo je dôležité, keď si kliknete na váš rating, napríklad na tento rapidový u mňa, tak je oveľa dôležitejšie, respektíve na základe toho sa to posudzuje a je to tzv. Rating deviation, aspoň takto nazýva Lichess. A tu je nejaké záhadné číslo, ktoré je 85,05 v mojom prípade. A toto číslo musí byť nižšie ako 110, inak budete mať pri vašom ratingu akomkoľvek budete mať otáznik. Keď bude nižšie ako 110, budete to mať bez otáznika. Keď bude vyššie ako 110, budete to mať s otáznikom. Keď aj na to nabehne Myšov, tak tu píše low value means the rating is more stable, about 110 the rating is considered provisional. To znamená po slovensky, pokiaľ tento ich nejaký koeficient alebo tá deviácia je vyššie ako 110, tak to znamená, že Lichess vás vyhodnocuje, že je to ako keby nejaký iba taký provizorný rating a musíte toto číslo, túto deviáciu dostať pod 110, aby vám ten otáznik zmizol pri tom vašom ratingu a tým pádom budete pripustení alebo môžete hrať akékoľvek turnaje, akékoľvek zápasy, kde je nejakým spôsobom nejaké obmedzenie na rating, výšku ratingu alebo niečo podobné.
Táto deviácia sa počíta, aspoň čo som niekde našiel, ale môžete ma opraviť v komentároch, že je to počet odohraných partií za nejaký časový úsek, ale priznám sa, že nie som si v tomto na 100% istý, to už ideme možno do nejakých technických záležitostí a možno práve vy to aj viete a môžete poradiť našim sledovateľom alebo ľuďom, ktorých toto zaujíma, do komentárov, že akým spôsobom sa je to počítané. Každopádne, pamätajte si číslo, musí byť nižšie ako 110, aby vám zmizol otázniček, ako dosiahnem nižšie číslo ako 110, tak, že budeme hrať partie. To znamená, keď vidím, že tu mám povedzme 130, potrebujem odohrať možno 2-3 partie, klesne mi tento rating deviation pod 110 a už mi zmizne otáznik. Toto je celá záhada, priatelia, prečo vás častokrát nechce prijať do turnaja, častokrát sa ma teda pýtate hlavne na turnaj veľkej ceny Kusaby, kde sú rôzne výkonnostné skupiny a práve tu aj častokrát nastáva, keď kliknem napríklad na turnaj pešiakov. Ja ho konkrétne hrať nemôžem, lebo je to pre hráčov s ratingom pod 1100, ale práve títo hráči zvyknú mať práve ten rating deviation vyšší ako 110 a tým pádom ich to nedovolí pripojiť sa do turnaja. Ale to samozrejme platí aj pre iné typy turnajov, aj pre skúsenejších hráčov. Ja sám napríklad pri tom Rapide nemám odohratých až toľko partií, iba 29, ak tu dobre vidím. A najčastejšie hrávam povedzme blícky, ale predsa len tie Rapidy, síce 29 partií, ale hrám ich možno raz za mesiaci nejakú odohrám a tým pádom ten môj rating deviation je 85,05 a nemám tam pri tom ratingu otáznik. Priatelia, toto je celá záhada problému alebo otázky. Nemôžem sa pripojiť do turnaja a nemám pri ELE povedzme otáznik, alebo ho tam mám. Čo je za problém? Skontrolujte si prosím rating deviation, pokiaľ je nad 110, tak toto môže byť práve tá vec, že vás do toho turnaja nepustí. Ako ten rating deviation pod 110 znížiť? Jednoducho zahrajte si zo pár partí a zrazu sa zníži a všetko pôjde. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem aj za komentáre do pod toto video, prípadne nejaké tipy alebo otázky, s ktorými si tiež neviete poradiť, lebo samozrejme tieto veci sa vyvíjajú v čase a pokiaľ budem vedieť na ne odpovedať, veľmi rád vám odpoviem. Ešte raz, čauky mňauky, zdraví vás Mišík.